Bolo to dávno, pradávno. Na vysokej skale, pod ktorou sa stretá rieka Morava s Dunajom, stál kedysi veľký a pevný hrad Devín. Žili tam ľudia dobrí i zlí, veselí i smutní, usmiatí i zamračení. A medzi nimi žil chlapček Slávko. Každý deň v tú istú hodinu plávajú ku brehu dunajské kačky, Slávkové kamarátky. Kač, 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 kač. Ale, a čo je to? 1, 2, 3, 4, 5? Iba 5? No počkaj, kačka, ako si strážiš deti? Predvčerom ich bolo 7, včera 6, a dnes iba 5? Že by pytliak? Aha, už pláva. Bola skrytá v rákosí. Kačky, pozor! Tak predsa pytliak. No, počkaj. Však ja ti pripravím kačičku, o akej sa ti ani neprisnilo. Chlapci, veď vám vravím, papuľu má toľkú ako vráta na stodole. Vyrobil som kačičku zo slamy a z peria. Je v nej háčik a povraz voľačo vydrží. Slávko, už sme tu celé odpoludne a po rybe ani chýru. A vôbec, kto vie, čo si videl? Čo som videl, to som videl. Keď mi neveríte, tak... Musí byť obrovská, keď má takú silu. Urobíme to ináč. Takto to bude lepšie. No, kto vie, či ešte príde. Už ju vidím. Chlapci, bežte po siláka Bartolomeja. Sami nič nezmôžeme. Po chvíľu sa na Dunaji strhlo vlnobitie. Všetci s úžasom hľadeli na tú spúšť. Povraz drží dobré, ale ryba sa asi utrhla. Nejde to. Rybisko je tam. Rybisko je...
Tak to je tá tvoja veľryba. Pozrite, pozrite sa, je tam. Ha? Čo som vravel? Je to kus. Je to riadný kus. Sláva, sláva, už je naša. Sláva, sláva, už je naša. A potom bola na Devíne veľká hostina. Devínčania dlho spomínali, aká chutná bola Slávkova devínska veľryba.